Dobré ráno, ďakujeme, že ste prišli aj v tomto predvianočnom čase a zhone. My sme už od začiatku kládli veľký dôraz na to, aby naše školy, deti, učitelia, žiaci mohli vo väčšom rozmere používať elektronické alebo zdigitalizované učebnice. Má to svoje veľké výhody. Jednak sa dajú kombinovať texty jednotlivých učebníc aj z iných predmetov, tak aby sa dalo vyučovať podľa trendu, a teda oblasti. Jednak to umožňuje deťom učiť sa z učebníc, aj keď sú na dovolenke a u babičky a nechcú so sebou nosiť ťažké učebnice. A jednak to aj znižuje riziko, že vznikne opäť situácia nedostatku učebníc, lebo tieto učebnice jednoducho budú visieť na portáli. Táto aktivita je jednou z aktivít, ktoré ešte chceme do volieb robiť. Je to aktivita, ktorá si nevyžaduje zmenu zákona, takže teraz sa budeme sústreďovať najmä na také kroky, ktoré ešte môžeme urobiť a ktoré si nevyžadujú prejsť tým komplikovaným procesom cez parlament a pána prezidenta. Zdigitalizované učebnice sa budú používať vo veľkej miere, veríme tomu, že sú vytvorené predpoklady na to, aj preto, že 92% domácností so školou povinnými deťmi má doma počítač a 70% z nich má prístup k internetu. Takže teraz by sme sa mohli pozrieť na, poprosím pána Baranoviča, pozrieme sa na ten náš portál. Ja si tu posuniem mikrofóny. Už od začiatku pri zazmluvňovaní nových učebníc sme požadovali aj to, aby nám vydavateľstvo umožnilo sprístupniť zdigitalizovanú formu učebnice na našom portáli. Momentálne máme takto pripravených 26 učebníc, ale budeme až do volieb v tomto procese pokračovať, takže naďalej budeme zazmluvňovať učebnice, aj ich elektronické formy, a tie budeme ukladať na portál, ktorý vidíte pred sebou, čiže je tam momentálne 26 učebníc. Je tam 30 učebných materiálov, napríklad knihy, plné texty kníh, ktoré sa používajú v rámci odporúčaného čítania. Je tam 65 audionahrávok, to znamená, ak si niekto chce čítať odporúčanú knihu v aute alebo v autobuse, tak mu to bude umožnené. A potom je tam 6 odborných materiálov pre učiteľov. Všetko toto, o čom som hovoril, sa dá stiahnuť bezplatne pre každého zaregistrovaného uchádzača. Nezaregistrovaný si môže pozrieť obsah tohto portálu, ale zaregistrovaný, a to buď cez Facebook alebo priamo cez náš formulár, tá registrácia je bezproblémová, takže ten zaregistrovaný má potom prístup k plným textom a môže si ich aj stiahnuť. Chcem tiež poznamenať, že vzhľadom na politickú situáciu sa nám nepodarilo presadiť povinnosť Ministerstva školstva zazmluvňovať vždy aj elektronické verzie učebníc do zákona, ale vecný zámer zákona 245
ktorý máme pripravený na ministerstve, takéto ustanovenie obsahuje, takže ten, kto príde po nás, pomerne jednoducho bude môcť takúto povinnosť ukotviť v zákone. Ďalej chcem ešte k tomuto portálu povedať, že umožňuje aj vyhľadávanie. To znamená, ak si chceme napríklad vyhľadať meno Samo Chalúbka, tak by to malo byť pomerne jednoduché a ukážu sa nám knihy, ktoré Samo Chalúbka napísal, alebo učebnice, napríklad literárna výchova pre 9. ročník, kde sa píše o Samovi Chalúbkovi. Mohli by sme si pozrieť nejakú učebnicu, ako to asi vyzerá. Literatúrna výchova, je to pre 9. ročník základných škôl, 4. ročník gymnázií. Sú to knihy alebo učebnice v PDF formáte, ale aj to umožňuje napríklad skombinovať viacero kapitol z rôznych učebníc do jedného textu a učiť tak formou učenia oblasti. Takže každá tá učebnica je hodnotená, môžeme sa pozrieť. Je hodnotená, vidíte tam tie klasické hviezdičky, čiže ktokoľvek zaregistrovaný môže takto hodnotiť. A okrem toho ešte je druhá forma hodnotenia učebnice a to je cez komenty. Tie sú prístupné verejnosti a registrovaným a ešte aj učiteľom osobitne, takže osobitne u tých učiteľov očakávame, že nás budú upozorňovať na chyby v učebniciach a my už máme vytvorený systém, ktorý zahŕňa Ústav informácií a prognóz v školstve a štátny pedagogický ústav, ktoré budú konzultovať chyby s autormi a s recenzentmi a v prípade, že títo ľudia uznajú, že naozaj máme v učebnici chybu, tak tá chyba sa upraví v texte z digitalizovanej učebnice a samozrejme nebude treba čakať teda na reedíciu učebnice, ale ten správny text už bude na portáli a ďalšie vydanie učebnice už teda bude obsahovať správny text. Máme ešte k tomuto niečo, čo som zabudol povedať. Aha, ešte ukážka učebného materiálu, odporúčaná literatúra, tak tam sú full texty, tých 30, čo som hovoril, sú tam plné texty celých kníh. Rátame s tým, že ak bude záujem o tieto učebnice na našom portáli, tak sa budeme pokúšať zabezpečiť väčší počet takýchto učebníc. To platí aj pre tie audionahrávky. Učebnice, tie klasické, tie budeme určite zabezpečovať vo väčšom počte až do toho 10. marca. Potom už to bude závisieť na budúcej vláde. Áno, upozorňujem, že sú tam aj teda niektoré maďarské knižky a potom by sme sa mohli pozrieť na nejakú odbornú knižku. Mňa osobne najviac priťahuje metakognitívne stratégie, lebo je to vec, ktorá by mala posunúť spôsob, akým sa učia naše deti čítať. A keďže máme v tom rezervy, tak si myslím, že takáto odborná kniha by mala byť čítaná častejšie. Je to o tom, ako čítať tak, aby človek rozumel, aby dieťa rozumelo textu. Dobre, máme tam ešte k tomuto čo povedať? Myslím, že nie. Takže ešte by som chcel povedať, že sa nám po rokoch reformy regionálneho školstva, to znamená od
od roku 2008 podarilo poprvý raz vydať učebnicu v brejlovom písme pre slabozraké deti. Máte ju tu, je to literatúra pre 5. ročník a celkové máme vydané 3 tieto učebnice, literatúra pre 5., 6. a 7. ročník. Máme ju aj na CD-čkách. Je to knižka, je to učebnica, ktorá bola veľmi požadovaná nielen školami so slabozrakými alebo nevidiacimi deťmi, ale aj rodičmi, ktoré majú mierne slabozraké deti integrované do bežných škôl, pretože tam mali oveľa väčší problém so zabezpečovaním takejto literatúry. Takže toto nás celkom potešilo, že sa nám podarilo. No, celý ten produkt, ktorý sme prezentovali, je v skúšobnej verzii. Uvítame v priebehu januára akékoľvek pripomienky na jeho zlepšenie a potom ho upravíme tak, aby už mohol fungovať ako definitívna verzia. Dobre, myslím, že to je všetko.